Teraz sa musí rozhodnúť. Mohli by tu ostať. Ostať? Medzi novou. Chcem s tebou podniknúť niečo mimo domu. Poďme na rande. Koľko máš rokov? 30? 29? 8? Tak nejako. Ó, Bože. Alebo starou láskou. Čo tu robíš? Veľmi si mi chýbala. Reese Witherspoon v romantickej komédii. OK, ideme jesť. Ktorý je ten pravý? V piatok o 20:35 na Jojke.